jednotkami povstalcov, známymi pod skratkou FARC. Zbrane sme našli až v 6 tajných skrýšach nedaleko Venezuely. Arzenál bol ukrytý iba 800 metrov od hraníc. Na tomto území už môžu zasiahnuť aj venezuelské jednotky. Tajné skrýše zbraní teda vyvolali na miesto všeobecnej radosti len ďalšiu vlnu politického boja dvoch susedných krajín. Venezuela obvinila Kolumbiu, že nelegálne vstúpila na jej územie, na čo Kolumbia odpovedala, že ak je to tak, nemajú problém sa susedom ospravedlniť. Celý spor by však vôbec nemusel byť, keby Venezuela otvorene nepodporovala kolumbijských povstalcov. Tí v krajine pripravili o život 130 000 ľudí a ďalšie 2 milióny donútili rozbúrenú krajinu opustiť. Adriana Mikundová, televízia JOJ. Cifkári z Handlovej dolapili muža, ktorý kradol psy. Tie bral k sebe domov a je podozrenie, že ich chcel nielen predať, ale krmil ich šrotom a potom, predstavte si, jedol. Všetky boli totiž pribraté a zachrániť sa ich podarilo naozaj v poslednej chvíli. Prípadom sa už zaoberá polícia. Pánovi Šabíkovi ukradli jeho psov z tohto koterca. Ten sa nachádza v záhradkárskej osade ďalej od mesta. Zlodej išiel na istotu. Koterec bol vypačovaný, bola vyťahnutá na palici na slučku, vlastne vyťahnutá z koterca do údera o dvere. Po špeciálne cvičenej fenke pátral viac než 2 týždne. Nakoniec ju našiel na druhom konci mesta u tunajšieho obyvateľa. Vzal si ju domov a do rána mu zmizla opäť. Tentoraz aj s druhým psom. Zalarmoval políciu a išli na istotu. Riadka mestskej polície na tvare miesta